Hello, hello, alebo guten tag, dneska si ukážeme nemecké dedečko na 10. týre. To je vec, ktorá príde normálne reálne do hry, vyskúmateľná. Je to desiatka, ktorá v podstate je pokračovaním celej tej novej gumballtovej liney nemeckých dedečiek. Dedečko sa volá Elbing, je to týr 10, ja som vám ukázal takto permakamok, tak aktuálne ešte bohužiaľ nemám. Čo sa týka vybavenia a samotnej tej lodičky, lodička má v základe 150 mm kanóny, čož na DDčko je úplný brutus. Reload v aktuálnom setupe, ktorý používame 5,9, v základe je to tuším 7, HPček 34400, je to vrátanie HP perku na veliteľovi. Pancierovanie to má väčšie ako väčšina DDčiek. Torpeda 13,5 km, 16,5 damage, slušný reload 81 sekúnd. Takže je to takisto zasa vďaka skillu na veliteľovi, to si ukážeme. Torpeda pomalšie, rovno hovorím, 52 uzlové, fakt pomalé. Dostel 3x3, dá sa zväčšiť samozrejme. A maximálna rýchlosť 38, čož je super. Aj napriek tomu, že nemáte boost. V základe vo výbave smoke a baráž. Baráž 300% na smoučík štandard na 1,5 minúty alebo minúta 37 sekúnd úplne presne. Takže dá sa s ním pofarmiť, dá sa s ním skryť, je to akože okidoki. Hečka, základ damage 1700, prereze 38 mm, rýchlosť 960, čo znamená, že idú fakt rýchlo, ale to, čo je najpodstatnejšie, najväčšia devíza na tej lodi je práve APčka, to znamená 4408 je damage na AP granát, ktorý je vylepšený práve na veliteľovi. Ja som tam zvolil vyradenie modulov, samozrejme ochrana strojovny, rýchlejšie torpeda a plus otačení torped, rozjazd klasicky na DDčkách, spot a reload. Práve v tom reloade si viete zvoliť buď torpedomety alebo zvýšenie do strelu, to je jedno zvýšenie do strelu, a druhé samozrejme veliteľ naklikaný štandardne, to znamená preventívka, aby vám nič nevyradili, do posledného, keby vám náhodou odpalili motor, aby ste sa ešte pohli. Zvýšená APčka, práve na tomto DDčku je to hodne, hodne citeľné. Samozrejme superinťák, to znamená plus smoke, plus baráž, plus APčka, keďže nemáte žiadny heal, spot a ostávajú nám body, ja som to šupol do plus 5, minus 5% dobíjania na hlavnej baterii, plus 10% tam protilietadlová, samozrejme rýchlejší reload na torpedách za 3 body. Mohli ste možno dať adrenalin rush, možno si to viete prestávať tak, že si tam dáte aj expert na hlavní a protilietadlovú. V preklade je to pokročilý strelecký, to znamená tam je plus 20% ďalších. Dá sa to všelijako možno nakombinovať to DDčko, pretože aj tie torpeda sú hrateľné. Dajú sa ešte zvýšiť tá rýchlosť práve skillom, ktorý sa rýchla rybka. Prípadne im hodiť väčší flooding. Každopádne to pancierovanie si len tak prebehneme v rýchlosti. To znamená čelo 19, vežičky sú 100. Táto čelo, hej, vežičky je 100 mm, 40 je obšívka, bočná je 25, paluba 25, hore nadstavby 13, klasika, to znamená, a zasa delička, horný plat, bočný plat 40, predu je 100. To znamená, je to trošku viacej pancirované ako bežné dedlo, keď si len ráno rýchlo prepneme na takého halandíka, tak halandík má 19, hore 13, hej, Smaland, hej, takisto 19, 19, 13, to znamená, máte oveľa, oveľa väčší pancier oproti napríklad Z52 priamo, ktorá je v tej hre takisto. Väčšina DDčiek má úplne rovnaké parametre, to znamená, že aj tie väčšičky sú slabopancierované v podstate aj celá tá klasická obšívka, plus tie nadstavby majú len 13. Elbing je na tom pancierovaním trošku lepšie. Treba rovno povedať, že obratnosť Elbinga 890 m je dosť. Fakt je to obrovitanské, keď to porovnáte rozmerovo voči iným DDčkám. Toto je skôr taký malý nemecký krížnik, doslova do písmena. Asi tak nejak aj to treba k tomu pristupovať pri tom hraní, ono to vidíte v tom gameplay samozrejme. Je to taká celkom zaujímavá lajna, je to niečo také ako, že keď ste chceli strašne niekedy hrať Z52, budeme sa voliť o týre 10 a chceli ste ju hrať na APčka, veľmi si sa snažili nachytať lode broadside a vedeli ste, že to APčka tam naložia, prípadne to je také isté ako keď hráte napríklad Daringa britského a chcete tými APčkami ponakladať, tak zrovna Elbing je práve tá loď, ktorá nelenže ponaklada, ale doslova dotrha aj nemácké lode, a
a v prípade niektorých tried lodí doslova ich vymaže na dve salvy, čo samozrejme uvidíte vo replay. Takže my pôjdeme na gameplay, toto je tak v rýchlosti ako tie základné parametre. Ešte raz pripomínam, bude to vyskúmateľné už v ďalšom patchi, to budete môcť vyskúmať úplne všetci, ktorí sa rozhodnete otvoriť si novú nemeckú lajnu DDčiek, je to priamo, aby ste zase potom nepovedali, že mlžíme, je to priamo tu, áno. To znamená Felix Schulz, Elbing, Majker, AZ-31, to začína, to má rozdelenie nemeckých torpedoborcov na lajnu Z-52, to je klasická hydrová lajna s torpedami a potom Elbing, čo je v podstate bez hydra, ale gunboat štýl s brutálne silnými APčkami v setupe. Viac si poviem priamo hre, lebo plno to bude hodne podstatné. Jo. Ten matchmaking bol super. Tako čisté desiatky, takže nikto nemôže povedať pol slova, že by som hral low tier alebo niečo podobné. Fakt čisté desiny. Ja musím povedať hneď v základe dve také informácie, aby to bolo jasné, že bude možno komentovať niečo ostrejšie. Dnes mám takú hodne nepríjemnú skúsenosť s tou hrou, kedy v podstate ma tá hra brutálnym spôsobom trolí. Dostávam do týmu, ale že úplných potratov. To je ťažko opísateľné, čo sa deje v tejto hre dnešný deň, ale hovorím, jak som vždy podľa pondobok je najhorší deň hranej lodi, tak dneska mi to len dokazujú od rana. Takže je to šialené a to je jedna po obede. To je prvá vec a druhá vec, najpodstatnejšia, čo už sa týka samotné lode. Treba si pri hraní s ňou uvedomiť, že treba si to v tej hlave zrovnať. Vy nie ste dedečko, vy ste krížnik. Vy ste doslova, ako treba k tomu aj tak pristupovať. Proste vy ste čistý krížnik, ktorý v podstate nemá síce citadelu, čo je vaša výhoda. Na druhej strane nemáte heal, takže treba tu tak pristupovať, že veľmi opatrne. A samozrejme najideálnejšia pozícia je, keď vám to bude spotiť NDDčko. Ja som bohužiaľ do tejto hry bol vždy v pozícii, že nemal mi to kdo čo spotiť, takže som to musel spotiť. A samozrejme váš spot, ktorý je 6-6, je dosť brutálny. Takže torpeda preventívne. Samozrejme točím na zadok, pretože Elbing má tie dvojdelové veže vzadu. To znamená, to je niečo ako taký mini run v podstate. No a budem sa snažiť s tým, že Gering ide do kepu, že snad si niečo pozriem. A ono došiel Ujo Gering, enemácky, takže fajn. Tu sa mi stihol proste obtočiť. Každopádne, ako už štandardne, ja som to zobral tak, že hečka veľmi nepoužívam na tom DDčku, pretože to je fakt veľká, ako keby zbytočnosť, pozrieť sa skoro 3000 damage APčkami. Hej. Prvému torpedu sa Gering vyhol a druhé torpedko si proste spapali s úrokami. Takže nech sa páči. Tým sme hneď začali. Keby to nebola testovacia lodička, tak máme First Blood, ale akože první krev. Bol to test, takže bohužiaľ, teda respektíve ono je to písané stále v hre ako testovacia verzia. Takže pri testovacej verzii zasa žiadna medaila proste neexistuje. Toto je tá forma, že neviem, či chcem vám komentovať herný štýl môjho týmu, ale zase to dopadlo tak, jak dneska to bolo celý deň, ako fakt nečakajte s tým, že ten môj tým niečo spraví. Hovorím to rovno, to sa pozeráte len na to, čo robím ja, to bohužiaľ môj tým, to je ako ťažko hľadať na nich akýkoľvek výraz, pretože dneska som sa musel niekoľkokrát som sa musel postaviť a odísť od kompu a len z toho dôvodu, že v podstate by som strašne rád napísal niečo do toho chatu. A vzhľadom na to, že som limitovaný ako kontribútor nadávať komukoľvek, tak som bohužiaľ nebol oprávnený im nič písať, pretože by som za to dostal zasa postih. Salem pustil radar, povedal si, že pôjde dopredu. Ja si hovorím, díky, dobrý deň. Dve citadelky, 10 200, no zlatý Salem, ne? Ďalšia citadelka, 7 litrov k tomu. Tuto bohužiaľ sa mi vytočil, on chcel zabiť toho nášho Geringa silou mocou a jeho zabil. Ja som sa tu snažil vymysleť niečo, čo s tým Salamom. Bohužiaľ ten torpedový uhol na to zadné torpenie teraz bolo vidno, nie je až taký ako
je akože úplne ideálny. Tu už som rátal s tým, že Salamovi skončí radar, preto som išiel do smoku. Sekol som sa sice možno o sekundu, o dve, ale... Ale teraz keď sa pozriete na tú minimapu, tak ako Smolensk s Hindesom, tí majú svoj svet. Na kraji. A žijú. Ha, či. Je to pravda. Mrtky to boli, pardon. No dobre. Okamžite mi to stialo HPčka. Toto sú niektoré momenty, kedy človek fakt lutuje, že nemá ten adrenalín ráž na tej lodi. A že by mať tam adrenalín, tak možno je to lepšie ako dobíjanie torped. Rýchlejšie. Každopádne Salem mi tu utekol a teraz kúkaj. Ja vidím, že stále sa kepuje Cčko. Hovorím, kde je do prdele ten Salem? Fakt som nečakal, že za Salemom dojde ešte aj Shikishima. Hovorím, to už je moc. Shikishima dobrocej do 7000. To sme stále v dedečku, hej? Keby to niekto stále ako neregistroval, tak ďalšie 4800. My hráme stále dedečko, to sú tak brutálne silné delá. Tie 150 mm na tom deadlu, vrátanie tie ústevy rýchlosti, že ako nálo sú tam zvýšené tie AP, ten APčka ešte o 7,5%, tak fakt ten damage je masívny. A mne sa tu stále moc potol, Shikishima odišla preč. Tu som bol na Hydre, čakal som, že Minotaur ma obehne z tejto strany. Nebol tu. Chvála Bohu pre mňa, tam nebol. Tak som aspoň odišiel z toho Hydra. Samozrejme, keď sa pozriete, Ačka sice máme kepnuté, ale chlapci tam stoja. Tuto u mňa je Giring, je bohužiaľ zomrel. Ten Giring na to jediný nemohol, pretože na ne fakt nabehol ten Salem. Ale títo moji chlapci, ten Hindia s tým Smolenskom, to je proste... To keď krása stíha nádheru. To sú veci, ktoré sú neopísateľné. Nejaký ten dekepiček. A teraz pozri sa, došiel Minotaur, hovorím si mu super. A ja som zrovna vystrelil, zrovna nemám smoke. Som síce mimo Hydra, ale tak Minotaur keď ťa trafí, tak to ťa rozšupuje. Snažím sa pohrať nejako s tým, že kormidlo doľava doprava. Ono to síce možno vyzerá, že veľmi netočím, ale ono bohužiaľ tá loď takto reálne reaguje na to kormidlo, čož není úplne najlepšie. Teraz sa Minotaur zbačil, lebo Goliáš došiel bližšie. A chlapci a devčatá, nech sa páči. Minotaur ich urobí. Aham. Za 22 500 citadel. A Minotaur rána číslo 2 z milosti, bum, čau. Hej, toľko Minotaur. Jako? Proste... To je čistý Brutus. Tie APčka sú proste absolútne peklo. Ako náhle sa dokážete komukoľvek a čomukoľvek dostať na broadside a hráte to na spôsob britského križníku s APčkami, tak to deadlo proste trhá enemákov. A bolo to na fakt slušnú vzdialenosť, ten Minotaur. Nebolo to síce 15+, ale aj vďaka tej úsťovke proste tie delá sú šialené. Tu som si povedal, že vyuhľovaná Shikishima, no skúsime tie hečka, aby sa teda nepovedalo. Že snad s tými hečkami urobím teda nejaké škody navyše. Nie sú úplne, že najslabšie, ale... Jako damage 1000 na 4 trafené granáty, nič moc. Tej zase tisícka, to je ako po tisícke pížľa niekoho, to není úplne to, čo chceš. Keby to aspoň horlo hneď na šupu, tak bolo by to možno krajšie. Môj tým v tejto chvíli dopadol tak, že náš Smolensk je stále zacpatý naľavo. Hindias sa došiel vytorpiť so Salamom pre istotu, pretože to je logické. Dovtedy tam byť nemohol, Smolensk sa neposunul, Goliáš neviem, čo robí. Keď sa pozriete na to, že konkrétne aké granáty lietajú na tú Shikishimu, tak Hindenburgové a moje, teraz bolo vidno 5800, tie APčka aj pod miernym uhlom proste stále vedia naložiť. Ten dostel 13-3 je trošku limitujúci, no Shikishima ho rozbila sekund na sekundárky. To je proste úplná pecka. Torpedka. Sú, fakt torpeda sú akože použiteľné, ja to poviem takto, sú použiteľné, len treba rátať s tým, že vzhľadom na to, aké sú pomalé, musíte tie torpeda púšťať na spôsob ako z torpedoborúcu Black. Je to premiová deviatka, to znamená aj tam tie torpeda ako náhle pustíte, tak ste schopní prejsť fakt tretinu mapy, kým tie torpeda dojdú na cieľ. Treba tak s tým rátať, že tie torpeda fakt akože posielať,
ani nie veľmi do dráhy jazdy nejaké lode. To by ste museli akože natrafiť na človeka, ktorý pôjde 10 km stále rovno a nezmení smer ani rýchlosť. A to znamená, treba tie torpeda skôr si pošetriť na také tie close kombaty alebo púšťať ich do takých tých miest, kde možno očakávate, že niekto by odtiaľ mohol teoreticky výjsť. Myslím, že to bude mať väčší efekt na trefaní torped. Tá baráž v prípade lietadlové lode takto. Baráž funguje. Tu bohužiaľ v tejto hre lietadlovka nebola, v iných som mal. Baráž funguje. 300% bonus na ňom je ako fajn. Na druhej strane tá samotná loď nemá až tak brutálne Ačka, aby dokázala proste tie lietadla zosekať a la Haaland. Takže zasa je to len taká lepšia pomoc pri tom, čo hráte. Není to ale úplne, že najultimátnejšia baráž na svete, hej. Toto proste nie je Haaland. Tak ako není každá mydlová voda Jim Beam, len určitá mydlová voda Jim Beam, tak toto proste nemá také Ačka ako Haaland. Takže treba s tým nejak rátať. Ja som to tu popúšťal. Vidím, že dole ide Gekačko so Smalandom. Vidíš to, kde je náš Smolensk stále? Jako? Full HP? On má svoj svet, to... Jako koniec. Na druhej na tom Ačku tí chlapci neviem koho pozabíjali a kde ho pozabíjali, pretože ako veľa toho nenarobili. Na kraji mapy sa úplne krčí Yamato s Veneciou, ktoré za sebou nemajú tie lode, pretože síce po nich strelajú, ale tak nič sem nestane. Až do konca hry to vám poviem rovno. Ja som si povedal, fajn Goliáš bude spotiť Gekačko, Gekačko mi pôjde broadside, takže ideme si ponakladať tými jabkami. Chcel som pustiť rovno aj torpeda, ale keďže je tam Goliáš, tak nemôžeš. Samozrejme Gekačko, čo salva, to pekný proste damage. Stále proste ste, stále ste dedečko, hej, stále si treba mať na pamäti, že síce na prvú, alebo prvá veta moja bola, nie ste dedečko, keď sa začal replay, ale to hovorím, to netreba hrať ako dedečko, na druhej strane tie damage, ktoré robíte, robíte ako dedečko, pretože ako toto by ste bohužiaľ, ako fakt treba to hrať a la krížnik. Damage z dedečka fajn, je to hrateľné na veľmi veľa situáciách. Ja musím dneska, len je to také trošku sklamanie, musím to takto povedať. Lodička ma bavila veľmi, každý kto už náhodou mal to šťastie a dostal nejaký ten nemecký torpeďák vopred v predbežnom prístupe a podobné strandy, tak pokiaľ s ním už hral a užil si ho, tak to muselo byť fajn. Tuto chciplo to Gekačko, čo už bolo dobré, lenže ja už som na radare, čo už je Smaland. Ten je zariteľ, ja ho nevidím, keďže za mnou je vlastne môj vlastný smoke, ktorý sa rozplňa až za 30 sekúnd. Do toho ešte nabelo hydro, to znamená, že za mnou je buď Minotaur alebo Smolensk, pre istotu, nevidím ani jedného. Pretože NMA-ka zakrýva môj vlastný smoke, tentokrát proste Smalanca otočil priamo do mňa. Takže prudko hrateľná loď pre mňa, jako, určite for fun. Vidíš, že proste tieho hečka ti veľa neberú z tej lode, hej. Vidíš, vďaka tomu pancierovaniu proste väčšina tých granátov, ktoré po tebe jebe, sa o teba rozbíja, to znamená, ok, v tejto situácii si super. Oproti dedečku dávno by ťa bol rozobral. Bohužiaľ, akože Smolensk a Haaland, teda Smaland a Smolensk, to už by som nedal ani keby som bol full HP. Veľmi, túto samozrejme môj kraj mapy, chlapci, ja som si ich ešte pozrel. To je ako bezkonkurenčne tento stav. Toto dneska bohužiaľ bolo celý deň, takže ja k tomuto nemám veľmi čo by som ako dodal. Ja to možno hodíme rovno na ten screenshot a dopovieme si také nejaké tie základy alebo nezáklady, kým tá hra beží. V podstate výsledok fajn, hralo sa s tým super. Hovorím, pokiaľ si chcete užiť tie APčka do broadside, tak toto je presne tá loď, ktorá dokáže naložiť. Je to taký krížnik so super spotom 6-6, takže je to fajn, je to OK. Torpeda sú celkom silné, keď trafíte, takisto použiteľná vec. Trošku slabšie kormidlo, ale to je vzhľadom na tú obrovitanskú veľkosť tej lode. Je to úplne evidentné. A tie Ačka sú také, že situačné, že keď sa NMAG niekde trafí do flaku, tak je to fajn, ale ako sa netrafí do flaku, tak bohužiaľ to setrvalé poškození za sekundu není až také brutálne ako u Haalanda, že ono je to v podstate potom jedno, keď to pustíte. Ale nejakú teda škodu do lietadla to narobí.
Každopádne veľmi zaujímavá lajna. Tá hra dopadla takto. To je to, čo beží na pozadí. Ja som mal 1700 po prehre, Nemak malo 20 bodov viac po výhre. To je ten Minotaur, ktorý sa tam niekde motal a tá Shikishima, čo ho prenasledovali. Tie lode odo mňa, ktoré tam boli, to je proste úplná špatenka. Každopádne Gekačko 62 s torpedami, Minotaur. Prvá slava bola 22 niečo, tuším stovkou som ho domlaskol. Giring aj s torpedom, Shikishima dostala na čisto APčkami. O, môj pes ide trhať niekoho, výborne, možno bude mať obed. Salem dostal, dá sa s tým fakt zahrať pekne. Tie kredity sú úplne štandardné, pretože ono to síce ráta ako to prémiovú loď, ale prémiovú loď ráta len v tom zmysle, že viem tam prehodiť kapitána zadarmo kvôli testovania a podobne, nie pri zárobkoch, to znamená za takýto výkon zárobok 430 tisíc čistého po všetkých modifikátoroch a vlajkách. Ja musím povedať, že škoda týmu, škoda dnes tých hier, určite by som si to užil oveľa viacej. Tá loďka je veľmi zaujímavý počin, veľmi zaujímavý počin. A pre tých, čo ma radí dedečka, si myslím, že je to taká fakt akože osvežujúca vec. Tentokrát musím dať za pravdu, že posledný dedečka nemeckého národa, ako ZF6, tak aj celá táto gunboatová lajna, s dôrazom na tie APčka, je fakt akože prudko hrateľná, to ZF6 je dokonca absolútne úžasná loď. Takže poslednú dobu Wargaming, čo sa týka nemeckých dedečiek, akože OK, super, fakt super. Tam je tam, to je to bez nejakej výčitek, samozrejme, pripomínam, toto je úplne štandardná bežná lodička, je to desiatka na novej line, ktorú si budete môcť úplne bežne vyskúmať už od ďalšieho updateu, takže snáď sa vám páčilo, snáď si to zahráte a potom mi napíšete svoje pocity a dojmy. Môj pes sa zdá, že netrhá zatiaľ, len šteká. Stále nemám čo jesť. Už sa pridala aj druhá, počkaj. Možno za chvíľu budem počuť. Ne, to je moja ruka. Každopádne, vám ďakujem za pozeranie, za ten pozornosti a v prípade, že máte nejakú pripomienku alebo osobnú experience už s nejakými nemeckými dedečkami, kľudne mi to napíšte dole do komentu pod video, ja budem len rád. A možno nejaký iný build na kapitána, keď nájdete taký, že vieš čo, lepšie tam predložiť do strela, alebo postav to na torpeda a urobíš tým proste úplný brutus a to ďalej používaj situačne. Čokoľvek vás napadne, kľudne mi to tam napíšte, kľudne povedzte, čo by ste s tým zahrali vy a podobne. A každopádne. Dikes a Ende na dnes. Teda na toto video som chcel povedať. Pretože ešte vás čakajú dve prémiové lode, ktoré dojdú do hry, aj tie budem robiť. Takže dneska to bude viacej. Tak díky moc a dovidenia.